Milí diváci, vitajte pri sledovaní prvej premiéry v roku 2021. Dúfam, že ste nový rok privítali v pohode, s radosťou a optimizmom. Možno ste si dali aj nejaké predsavzatie a budete sa snažiť splniť ho, a my v redakcii máme jedno veľké predsavzatie, aby sme vám aj počas celého roka 2021 prinášali nové, zaujímavé a bohaté vysielania tejto relácie. Verím, že sa bude počas roka konať oveľa viac kultúrnych a spoločenských podujatí, pretože v lani to kvôli koronavírusu bola katastrofa, ale s pozitívnym myslením hľadíme dopredu a tešíme sa na každé stretnutie s vami. Nech sa páči, prvá tohtoročná časť začína. Spomínala som smutnú situáciu počas minulého roka, keď mnoho podujatí, akcií, programov, festivalov muselo byť zrušených. A na minulý rok si zaspomínala kolegyňa Zdenka, ktorá sa ponorila do archívu a pripravila pre vás prehľad toho najzaujímavejšieho, čo sa stalo v 2020-ke. Rok 2020 sa začal sľubne, keď ide o oslavu 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, lebo sa už začiatkom januára uskutočnil koncert Selenčanov a festivalu Zlatý kľúč ako prvý z plánovaných programov v rámci jubilejného roka. Koncom mesiaca bola predstavená kniha 245 rokov slovenskej školy v Starej Pazove. Vlastne už v januári sme ako si častejšie začali spomínať slovo koronavírus, ktoré sa v minulom roku stalo vlastne najčastejšie skloňovaným slovom. Prvý prípad nakazenia v krajine bol 6. marca a v Starej Pazove 24. marca. Odrazu sa celá planéta zastavila. Prišiel mimoriadný stav, keď starší od 60 nemohli ísť nikam, okrem výnimky ranných nákupov a dobrovoľníci, čiže volontéry, im boli pravou rukou. Mali sme víkendové policajné hodiny a mnohí sa ujali šiacich strojov pre vyhotovenie ochranných rúšok. Materiál a pomoc sa do našej krajiny dostala aj zo Slovenska. Žiaci sa začali učiť na diaľku, mnohí prestali pracovať, ale život len nejako bežal ďalej. V mimoriadných okolnostiach sme oslávili veľkonočné sviatky. Rádio Televízia Stará Pazova 17. mája vysielala 400 reláciu s vami a pre vás. Bol to mesiac s výdatnými dažďami. 21. júna sa uskutočnili parlamentné voľby a 21. augusta bol George Radinovič po tretíkrát zvolený do funkcie predsedu obce Stará Pazova. V júni sme mali cirkevné oslavy. Pazovčania si pripomenuli 250 rokov založenia cirkevného zboru a prvej slovenskej inštitúcie na dolnej zemi. V júli sme znovu mali zhoršenie epidemiologickej situácie, kvôli čomu boli okrem COVID ambulancie v Starej Pazove otvorené aj ďalšie dve. V Krneševciach a v Surduku a na dennej úrovni bolo aj vyše 150 pacientov v tých ambulanciách. V septembri sa začal nový školský rok s kombinovaným vyučovaním v škole a online. A tak to bolo do novembra. Október priniesol odhalenie pamätnej tabule na rodnom dome akademickej maliarky Miry Brtkovej a výstavu jej prác pri príležitosti jej nedožitej 90 ale aj otvorenie spomienkového domu národného hrdinu Janka Čmelíka po niekoľkomesačnej rekonštrukcii a úprave. Predposledný mesiac v roku na lokálnej úrovni boli rodinné nakazenia koronavírusom a bol to vrchol tretej vlny. Na sviatky v decembri sme sa tešili trochu menej ako obvykle, lebo bolo jasné, že veľkých osláv a zoskupovaní nebude. Dodržiavajúc protiepidemické opatrenia, v Slovenskom chráme bolo prezentované 20. vydanie ročenky Pazovský kalendár. Vianoce a nový rok sme oslávili v kruhu najúžšej rodiny s nádejou, že to už na budúci rok tak nebude. Práve tak, ako čo najmladší divadelníci pripravili náboženskú hru pod názvom Zázračné svetlo, všetci chceme veriť, že svetlo života bez rúšok a bez obáv čo skoro ožiari svet. Začala sa vakcinácia proti vírusu korona a novoročné želania všetkých sú, aby sme znovu začali žiť ustáleným spôsobom, lebo človek je spoločenská bytosť, tak mu spoločnosť chýba, Rok 2021 sa začal s nádejou, že sa čoraz menej bude počuť slovko koronavírus. Prvý zaujímavý deň v roku 2021 bol iste 1. január, pretože je to štart do nového roka. Úplne prvučičký deň pre mnohých nový začiatok, nové dvere, nová kapitola. Ďalším zaujímavým dňom je pre verejnosť 6. január, pretože slávime sviatok zjavenia pána alebo troch kráľov. Tento deň je zasvetený pamiatke na udalosť, keď traja mudrci, králi z východu, Gašpar, Melichar a Baltazar, prišli do Betléma, kde sa klaňali novonarodenému Ježišovi, ktorému darovali zlato, kadidlo a mirhu. A na troch kráľov máme dokonca aj zaujímavé pranostiky. Ak je na tri krále jasno, Zdarí sa pšenica. Alebo ešte jedna pranostika. Na tri krále mnoho hviezd, mnoho zemiakov. Církevný sviatok zjavenie Krista Pána svetíme na počas biblických modrcov z východu, ktorí sa do Betlehema prišli pokloniť novorodenému Ježišovi a darovať mu dary – zlato, kadidlo a mirhu. Cestu im ukazovala hviezda, ktorá žiarila vysoko na nebi. K zjavine Krista pána dá sa povedať, že to je jeden z najstarších sviatkov, preto lebo pripomína si kresťanská církev, že vlastne pán Ježiš Kristus prišiel nielen pre židov, ale aj pre všetky národy tohoto sveta. A to vlastne dosvedčujú aj tí traja mudrci, ktorí sa pohli z východu za jasnou hviezdou, ktorá ich priviedla až do Betlehema. Zjavenie Krista pána je posledným sviatkom v tomto vianočnom období a potom tam už od deviatníka prestáva vianočné obdobie, začne tam pôst pomaly. No ešte by som povedal k tomu, že takéto sviatky ako dnes, čo sme mali, alebo aj ktoré sme svetili tieto vianočné sviatky v tomto období, boli tak trošku, povieme, aj netradičné vzhľadom na tieto okolnosti, v ktorých prežívame v tejto pandémii. Nový zákon kladie dôraz na skutočnosť, že na základe hviezdy na oblohe muži prišli až do Betlehema. Biblia nehovorí, hovorí, koľko ich bolo, ani z aké krajiny vyrazili. Králi odovzdali Ježišovi tri dary. Zlato, ktoré bolo symbolom kráľovstva, kadidlo kniazstva a mirha predstavovala utrpenie, ktoré Kristus podstúpi. podstata tohoto sviatku je tá, že Ježiš Kristus, keď sa narodil, že vlastne narodil sa pre všetkých ľudí, pre všetky národy, bez ohľadu na reč, pleč. A kresťanstvo je vlastne všade tam, kde Kristus Pán je prijatý. A tak ako tí pohania, traja múdrci, prijali Pána Ježiša Krista, sklonili sa pred ním, úctili si ho, priniesli k nemu dary. Tak rovnako by sme mali aj my všetci ľudia prijať Pána Ježiša Krista do svojho srdca, do svojho života, do svojich domov prostredí, do svojich rodín a žiť podľa jeho prikázaní. A ja verím, že by bol celý tento svet šťastnejší a krajší. A preto aj tieto sviatky nám o tomto niečo hovoria. Biblický príbeh o troch kráľoch sa končí tým, že vo sne im bolo zjavené, aby sa nevracali domov cez Jeruzalem. Tiež, aby sa nesretli s kráľom Herodesom, pretože ten sa nechcel Ježišovi pokloniť, ale dať ho zabiť. Sviatok troch kráľov sa tiež považuje za záver vianočného obdobia. Aj keď sa v Starej Pazove v nemohli konať podujatia v divadle, nebolo ani príležitosti pre mladých hercov, aby sa stretávali a rozvíjali svoj talent. A nekonal sa napríklad ani tradičný divadelný festival pre deti trikrát de, no napriek tomu sa režisérovi Miroslavovi Benkovi podarilo zoskupiť aspoň menšiu skupinku mladých hercov, aby pripravili divadielko pri príležitosti najkrajšieho sviatku v roku – Vianoc. Kolegyňa Zdenka si predstavenie pozrela, volá sa Záznam zračné svetlo Zázračné svetlo je názov náboženskej hry pre deti, ktorú premiérne predviedli v miestnostiach Novej Slovenskej Fary v Starej Pazove. Nie je to poprvý krát, že sa režisér Miroslav Benka ujel práce s najmladšími v ústretí Vianočným sviatkom, pričom deti mali pôžitok stvorivých chvíľ a zdolali to. Moja postava je uh, uh, zlá, uh, pretože to chlapca chcela uh, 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 kameňovať aj tak, aj zaujímavé mi bolo to. Moja pastava bola juveliera, ktorý bol zlý človek, ktorý bol veľmi prefikaný Aj všetky, všetkých tak ľudí eh, nadmudroval. Ja som mal charakter ako dobrý, dobré dieťa, eh, sám som bol smutný a keď som sračil vieru, pán Boh mi ju dal znovu a som počal veriť zas. Moja postava bola dobrá, pretože som jediný povedal skutočnú hodnotu toho kameňa a som ho nakoniec aj kúpil. Okrem štyroch hlavných postáv boli tam aj dve vedlejšie. Režisér hovorí, že mal pri tomto dobrú spoluprácu so Sávom Đurđevičom, profesorom Srbčiny a tentokrát spracoval výber svojich textov dotýkajúcich sa biblickej a biblicko-filozofickej tematiky. Mne sa tento priestor veľmi páči, veľmi mi je zaujímavé a pomyslel som si, že možno by som mohol s tými najmladšími, s tými deťmi proste zoskupiť a skúsiť e, Uh, tije hri, koje mam doma napisane, koje som sa snadžilo uh, ako bi som poveda aj blisku temu, ali dotnuć pred ušetkim bliku temu. obec te da tijuci sa každe, každe od človeka prose ke straćme vjeru, nađe i dostaca iz lepšig životu i za svojim ciciljejemma a takđaj tak đaje. Proste to mi bola nejaká idea a myslel som si, že, je toto hádam najlepšie cez to najmladšie dieťa. Všetci sme však boli aj mladí, aj malí, aj tračili sme vieru aj tak ďalej, tak ďalej. A, a má osobitnosť, by som povedal, dramatiku, aj súcit máme, keď máme toho malého chlapčeka a ktorý z úst toho dieťaťa počujete, že potrebuje pomoc, k tej, k tej výchove a, a aby sa dostal k svojmu cieľu. Bez ohľadu na okolnosti a protiepidemické opatrenia hra sa vydarila na radosť všetkých aktérov. Bolo im zaujímavo a je za nimi nová skúsenosť s novými vedomosťami a spoznaním, že sa nikdy netreba vzdávať, ale vytrvalo kráčať k svojmu cieľu, aj keď sú k nemu často veľké prekážky. Vždy je stvuje nádej a svetlo.

Keď sme pripravovali silvestrovské správy, snažili sme sa, aby tam nebola politika ani korona, ale snažili sme sa našich divákov viac pobaviť. Jedným krátkým zostrihom sa nám to asi najlepšie podarilo, pretože kto to videl, ten sa určite aspoň na chvíľu usmieval. Krátky zostrih, kedy sa redaktori RTV Stará a Pazova pri práci mýlili, naši strihači nazvali Chyby 2020. Sedite kolega, dobar dan. Ajde još jednom, ajde. Ne, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. E, ne, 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 fali nešto, fali, fali, fali. <laughs> do sada registrovana je... Jel... Pošto je bager koji je prevoženo zakačen od 7. do 18. godine. <laughs> A po, posljedica, malo, malo mi sve ovo udara mi jako u glavu. Ko, ko, ko? Radnici čist, čistac. Ajde još jednom, prvo da vas ujavo. Pregled... Nemo, ovo da ti dam, staj ima daj. Pohľad na stránku COVID-19. Moram <laughs> ovako da sa štipkam. Pohľad na stránku COVID-19. 514 ľudí z nich... A žena... <laughs> ne mogu izviniti. Generalna adaptacija da to više ne liči na ovu sada postojeću školu. Reflektor ti se ugasio. Šta, šta, šta? Kim si upracu svoje dvori, a za... Kašli, kašli, kašli. Pa nisam vidjela. Danes imaju dovodna dvora. Hvala vam na pažnju. Još jednom hvala vam, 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 vam. Gdje sam u sr... E, vtlačove i vtlačene i... baš briga. I nemoj brzo da mi vratiš. Vratite vesti za 12. decembarski dan. Šta 12? Na programu Radiota... Svim sugrađanima... 47 osoba je... Niti prethodna, radna, iži... Radna, radna, radna... U poslednju nedelju ove godine ušli smo u... Pr, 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 pr. Pratite vesti za predposlednji... Danas u je... Sred... Pozdrav za Mariju. Koliko je sati? Koliko je sati, reci mi? E, koliko je sati? Pa daj mi reci koliko je sati. Poštovani gledalci, veliko hvala naravno i vama. Uz ove reči se odjavljujemo. Za danas ostanite uz program radi televizije Stara Pazva. O tom, že YouTube je plný, preplný videí, o tom nie je pochyb. Niektoré sú skvelé, zábavné, poučné, zaujímavé, inšpirujúce, no sú tam aj videá, ktoré za veľa nestoja, preto treba selektovať a vybrať si, koľko času čomu budeme na YouTube venovať. Určite odporúčam videá dvoch šikovných pazovských youtuberiek, ktoré sú zaujímavé nielen svojim obsahom, vďaka ktorému svetu približujú pazovské obyčaje, ale zaujímavé sú aj svojim outfitom, teda oblečením. Prečo? Poďte sa pozrieť. som Klara Fitošová, mám 15 rokov, idem do prvej triedy Branko Radičevi Starej Pazove a e, moje zásuby sú ešte folklor, bola korona a preto sme nechodili na a ešte stále nechodíme a my sme potom chceli využiť náš slobodný čas a obliekať sa do kroju a preto sme počali snímať za náš YouTube a náš YouTube sa volá Pazovské obyčaje Našim cieľom je, aby sme pokázali ľuďom, aké my tu máme običaje, náš pekný pazurský kroj a čo všetko ľudia voľa kedy robili. Ja som Emilia Faragova, mám 15 rokov, idem prvý rok do gymnázii Branko Radičevic Starý Pazove. Ako mala som išla na folklor, a ešte idem, e, tak od 5 rokov. E, po mne toto snímanie za YouTube je naozaj skvelá vec. A náš najväčší úspech, alebo video, je na Dlacké. Má už no 1300, čo už videli a myslím, že je to naozaj veľmi pekne. E, veľmi pekne je, že nás aj ľudia podporujú a že sa im páčia tieto naše videa, čo my snímame za YouTube. Milí diváci a milí naši poslucháči, pravdu povediac, ani si nepamätám, kde som prvýkrát počula zmienku o tom, že na YouTube Existuje kanál, kde naše mladé krásne staropazovčanky sú youtuberky a predstavujú pazovské obyčaje a aha, už sedím u nich doma. Devčatá, diváci si to môžu pozrieť na YouTube a okrem vás dvoch je tam ešte niekto v tom vašom týme, koho nevidieť a kto vám pomáha. Kto vám pomáha a ako? E, moja mama nás nahráva, niekedy je našim účastníkom aj naša babka, moja ale ona nechce sa baš snímať. A ako má ona úlohu, keď vám pomáha? Ona, pak, napríklad, keď sme boli u ona nám pokazovala a videla sa aj v tom videu, že ona nám prvo pokiaže a potom my robíme, ako nám ona to ukázala. A tak pár videov bolo. A nejaký chlap nie je v tom týme? Nie, nemali sme ešte takú príležitosť, ale plánovali sme snímať pálenia pálenva, kde by nám napríklad boli aj potrební chlapci, ale ešte sme nevolali za to, že ale aj no, sme ešte neschytali. A mňa zaujíma, keď otvoríte počítač a v tom programe to všetko tam pripraviť, strihať, dodať hudbu, dodať efekty, to je dosť ťažké. To vám kto robí, kto vám s tým pomáha? E, to si robíme sami. Ja to sme sa ešte naučili, keď sme boli mladšie, lebo sme nahrávali ešte také videá, keď sme to boli mladší a potom to nás zaujímalo. Ani sme nemysleli, že budeme youtuberke voľa kedy. Aj teraz nám to dobre zišlo. Je ťažko je to a nepomohol nám aj môj brat, aby sme to boli instalírali, ten program. Aj potom tak naučili sme sa. A približne koľko času musíte vyčleniť na jedno také video, dajme tomu 10-15 minútové, lebo viem, že to treba vymyslieť nápad, nahrať to, vystrihať chyby, aj všetko to tam popridávať. Koľko času to tak zaberie? Načím to 1 deň, to 100%, načím 1 a ak je voľaký video, ktorý trvá 20 minút, 25 no načím tak 1,5 deň. A máte čas na to? Áno. Teraz keď nejdeme do školy, keď, keď sú prázdniny, potom už máme času, ale keď je škola, myslíme si, i bare hodinu každý deň, aby sme to schycali. A zatiaľ, koľko máte na tom kanále videí a aké máte ohlasy od, od verejnosti, od divákov? Mame, mame, pa jedno 15 video, 100%. Aj. A i... kje mače reakcije? Verojnosti se pače naše videa, a rada pozeraju, a i škole nas tak tjež potporuju, rodina, ljudja pazove, a i mimo pazove. Mame i komentari, i na Facebook, gdje naše videa. ljudja lajkuju se im pači. A hladija. A čo si myslíte, dobré youtuberky, aké by mali byť vlastnosti, lebo vy sa vlastne prezentujete pred celým svetom, to si môžu pozrieť aj v Kanade, aj v Austrálii. Mm -hmm. Aké vlastnosti by mali mať dobré youtuberky a ako sa vy cítite, keď zavesíte nové video a potom pribúdajú aj lajky, aj sledujúci? Kým snímame ten video, nám je veľmi pekne, lebo my to chceme robiť a ešte keď to editujeme, to naozaj je ťažké, ale zaujímavo a potom keď to položíme, e, potom všetci sa počešia, keď vidia, lebo myslím, že to viac nie to ide vidieť a myslím, že je veľmi pekne to. A Pekný čo, čo myslíš, aké vlastnosti by mali mať dobré youtuberky? Čo musia mať? Aké musia byť? Um, kreatívne? Um, musia byť kreatívne, musia mať mnoho ideov, aby to mohli nahrať. Um, a myslím mať aj strplenie, aby to vyeditovali, lebo načím to príliš dosť času. A na záver ešte jedna otázka, keď sa pozriete do budúcnosti možno niekoľko mesiacov, niekoľko rokov, kde sa vidíte, čo by ste chceli dosiahnuť? Ja vidím napríklad nás dve, že ešte budeme pokračovať v tom a že budeme mať ešte mnoho videí. a ja myslím, že sa to ľuďom aj mimo pazovej všade bude páčiť čo viac a že Mm. že to bude pekný pocit. Super a ja by som ešte dodala, že kdekoľvek sa bude dať, tak ja vás budem propagovať, lebo naozaj je to rarita. Dve mladé krásne youtuberky v krojoch. A milí diváci, ak náhodou uvidíte toto video aj na YouTube, tak ho nezabudnite lajkovať, ako sa to hovorí? Šerovať a, a subscribe. A komentárovať. Lajkovať, šerovať, subscribovať a komentárovať. Teraz keď sme sa porozprávali o našom kanále, teraz chceli sme vám ukázať Klara a ja, čo sme sa novú boli naučili. Budeme robiť salovníke my teraz. Načím nám 200 g sala, 4 deci, nie, teraz bude 2, lebo robíme spomere, pomere, 2 deci mlieka, 1 kvásac, 1 vajce, 2,5 lyžice cukra, Ali mu mm -hmm. kako pobeđe. No. Dobre, ajde idemo. Ajde, idemo se ishistać. teraz vyzerá, keď sme urobili. A teraz to dáme na 200 stupňov, na 5-6 minútov a bude to hotovo. V sa hotovie. Dúfam, že sa vám budú páčiť. Naksa páči! Zohnime, bratia a sestry, naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Tichosť, tichosť vôkol mňa, hľa na pokoj hluk sa mení, z zhon i zlobadňa, všetko odpočína v sladkom snení. I ten lístok stromu len mne je jedno, či noc je, či deň môžem v nebi Otcovi vyliať žiale buvole svoje. On môže je hotový stíšiť duše nepokoje. Dobrým Otcom je i mne, v Neho dúfam úprimne. Tak sa viacej nebojí hrôzy tajnej budúcnosti, keď On pri mne je, obstojím. Ponesiem kríž vodanosti, vierou v Neho Budi, ak buď jak buď, skončím žitia, časnú púť. Amen. A v dnešný sviatok zjavenia Krista pána mudrcom od východu, povstante bratia, a vypočujeme si slova písma svätého, ako ich nachádzame napísané v Evanieliu podľa Lukáša, v 11. kapitole od 29. do 32. verša, Mene Božom takto. Keď sa schádzali zástupy, hovorili im, toto pokolenie je zlé pokolenie, žiada znamenie. Ale nedostane sa ho iba ak znamenie proroka Jonáša. Lebo ako sa Jonáš stal znamením pre Ninivčanov, tak bude syn človeka pre toto pokolenie. Kráľovná z juhu vystúpi na súde proti mužom tohto pokolenia a odsúdi ich, lebo ona prišla až z konca zeme počúvať Šalamúnovú múdrosť. A hľa, tu je niekto väčší ako Šalamún. Mužovia z Ninive vystúpia na súde proti tomuto pokoleniu a odsúdia ho, lebo oni sa kajali na Jonášovo kázanie. A hľa, tu je niekto väčší ako Jonáš. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného textu. Môžete si sadnúť. Milí bratia, milé sestry, dožili sme sa ešte jedného sviatku zjavenia Krista pána, mudrcom od východu. Ľudove hovoríme, traja králi, aj keď v biblickom svedectve nachádzame tri dary, ktoré priniesli Zlatomirho, mirhu a Kadidlo. A tiež sa nespomína, že boli králi, ale že boli mudrci, mágovia, astrológovia, prišli sa pokloniť pred pánom Ježišom z pohanských národov. Dovolte mi začať toto zamyslenie nad Božím slovom jedným príbehom. Rozpráva sa, že jeden muž sa kúpal vo veľkom jazere. Cítil, že mu ubúdali sily a už nedokáže doplávať k brehu. Volal, Bože, zachráň ma. Zakrátko sa pri ňom objavil čln, no muž pomoc odmietol, vrah ho zachráni Boh a modlil sa ďalej. Za moment sa v nešťastníkovi blízkosti jeho teda zjavila jachta. Chlapíkovi hodili záchrané koleso, no on aj napriek tomu odmietol túto pomoc s výhovorkou, že ho zachráni pán Boh. A ďalej k nemu volalo pomoc. V zápetí nad mužom zakrúžil vrtovník. Spustil sa mu v blízkosti a zahodil záchrané lano. Muž poznove odmietol a on sa utopil. Na druhom svete vyčítal, vraj pánu Bohu, takto som ťa volal a ty si ma nechal zomrieť. Nepomohol si mi. Pán Boh mu odvetil, ako to, že nie? Poslal som ti čln, jachtu aj vrtulník a tebe to nestačilo čo si ešte čakalo. Toľko usmievavý príbeh, zdá sa nám až neskutočný, má tragický koniec, no jeho posolstvo je všetkým zrozumiteľné. Totiže onen muž nerozpoznal božiu pomoc v záchrane, ktorá sa mu naskytla v jeho živote. Nepochopil, že mu pán Boh podáva toľkokrát pomocnú. Ruku. To sa stáva aj iným ľuďom. Dokonca aj učeným a vysoko vzdelaným. Napríklad anglický filozof, matematik a sociolog Bertrand Russell, známy aj tým, že neveril v Pána Boha, dostal otázku, čo by ste povedali, keby sa vám predsa len stalo, že po smrti ocitnete sa tvárou v tvár pred pánom Bohom. Russell odpovedal, riekol by som, pane, neposkytli ste nám o sebe dostatok dôkazov. Dôkaz. Znamenie o tom, že skutočne prišiel od Boha, požadovali aj Židia od pána Ježiša v našom evanieliu. Žiadali, aby sa im zjavil, aby sa legitimoval, že on je ten. Javí sa to trošku aj ako pochopiteľné, veď Ježišove výroky postavili jeho súčasníkov, ale aj terajších ľudí pred rozhodnutia s ďaleko siahlými následkami pre ich životy. Ale či pán Ježiš sa dostatočne nelegitimizoval, keď povedal, ja som cesta, pravda, život. Ja som svetlo sveta potom tom nedivu, že túžia mať istotu o pravdivosti jeho slov. Preťa sestry, udalosť, ktorú si dnes pripomíname zjavenie Krista pána mudrcom, je z Božej strany jedinečným svedectvom. Je znamení, že pán Boh sa dáva poznať všetkým, ktorí ho úprimne hľadajú. Aj blízkym, aj ďalekým, aj židom, aj pohanom, aj všetkým národom. Ježiš Kristus je Boží Syn, kráľ kráľov, pán pánov, spasiteľ všetkých ľudí. Božie zjavenie značí, že sám Boh sa nám chce dať poznať, že iniciatíva prichádza od pána Boha. Božie zjavenie je ale postupné. Viete, aj naše oko Ľahšie si zvykne na nové okolnosti, kde je veľa svetla, ak prichádza z miestnosti, kde nebolo svetla, ak pomaly príjma to svetlo, ako keď by len huflo odrazu do osvietenej miestnosti. Tak aj Boh sa zjavoval a zjavuje postupne ľuďom. Napríklad zjavuje sa v diele svojho stvorenia, Veľký filozof Emanuel Kandras povedal, že to, čo ho najviac v živote udivuje, je hviezdne nebo, nebo nado mnou a morálny zákon vo mne. Teda obdivoval vesmír, hviezdnaté nebo, Božiu prírodu. A v Žalme 19. druhý verš podobne čítame, nebesá rozprávajú o sláve Božej. Pán Boh sa zjavil ďalej v Mojžišovi. Tomu oznámil svoje meno, ktoré znamená som, ktorý som. To je skutočne existujem. Som tu pre vás, aby ste žili v spoločenstve so mnou. Pán Boh sa zjavil aj v zákone Božom, v desiatich Božích prikázaniach, kde nám oznámil svoju voľu, to, čo nás, od nás očakáva. Ale vrcholom Božieho zjavenia milovaný je osoba, je pán Ježiš Kristus. V jeho slovách, v jeho skutkoch, v jeho činoch lásky môžeme najjasnejšie poznať, kto a aký je pán Boh. To je, že pán Boh sa nám zjavuje, aby sme ho poznali, prijali, dali mu svoju dôveru a lásku, lebo nám len to dobre chce. Preto aj dnešný sviatok menujeme oficiálne zjavenie Krista pána. Žiadosť tých, ktorí od Ježiša požadovali znamenie, pán Ježiš v našom texte odmietol. No nie preto, že by jazda na ľudských otázkach a túžbe po uistení bolo niečo nesprávne. Chybou bolo milovaný, že tí istí ľudia, ktorí od neho žiadali znamenie, už videli mnoho Ježišových mocných skutkov, ktoré nikto z nás nevidel, ale neboli ochotní veriť. Pred ich očami Pán Ježiš robil zázraky, kázal s takou autoritou a múdrosťou ako nikto predtým. Ale oni požadovali nové a nové znamenia a zázraky. Podľa Ježišových slov toto pokolenie je zlé. Len žiada znamenie, ale nedostane sa ho. Keď niekto nemá dosť pokory a múdrosti, aby pred sebou vo viere sa sklonil, márne čaká ďalšie Božie znamenie. Pán Boh sa v zjavil dokonale. Nečakajme, aby sa stále ešte niečo zjavovalo. Teraz sa má stať čosi v nás bez pozície na kolenách, ako nás aj učia mudrci od východu, ktorí prišli sa pokloniť, na kolená kľakli pred narodeného spasiteľa sveta, bohatí, múdri ľudia. Bez toho, aby sme sa aj my sklonili pred Ježišom, predovšetkým vo svojom vnútri, nemôžeme Pána Boha spoznať. Počiatkom múdrosti je bázeň pred hospodinom úcta pred ním. Dnešný sviatok i prečítaný text z Evanielia podľa Lukáša zachytáva dôležitý paradox. A to, že počujeme, že ninivčania veria, že verí kráľovná zo sáby, veria aj mudrci. Čiže veria pohania, pán Ježiš hovorí. To muselo uraziť tých izraelitov, ktorí žiadali znamenia ale Pán Ježiš chcel ešte niečo povedať, že Pán Boh nie je Bohom jedného národa, ale Pán Boh je Bohom všetkých ľudí, Boha bojných zo všetkých národov a milosť Jeho patrí všetkom. Pán Boh nerobí rozdiel, všetkých nás stvoril z prachu zeme a vdýchol dých života. Ale nie všetci rovnako príjmajú Božiu milosť. Paradoxom je, že práve tých, u ktorých sa viera predpokladala, požadujú znamenia, dôkazy. Ninivský aj kráľovná z juhu veria bez vonkajších znamení. Mudrci v dôvere neprestávajú hľadať z dieťatko, hoci sa zdá tá hviezda, to Božie znamenie, že sa stratila. Dokonca aj čítame v texte, že na jednu chvíľu sa im stratila z dohľadu. Išli sa pýtať, na Herodesovi, kráľovi, tedy Izraeli, že kde sa má narodiť. Tým nás učia, že zdravá viera sa síce raduje z Božích znamení, ale nie je od nich závislá. Teda nesmíme budovať našu vieru len na takýchto znameniach. Tým, ktorí Bohu v zatvrdilosti a zatemnosti srdca neustále kladú podmienky, Bože, ak ty mne to urobíš, tak ja tebe budem to robiť, alebo budem ti slúžiť a podobne. Vyčítajú mu nedostatok dôkazov a podľa Ježišových slov sa im dostane len jedno znamenie, znamenie Jonášovo. Ako Jonáš bol zažíva pochovaný v bruchu veľkej Bohu nastrojenej ryby, tak má Ježiš zomrieť a byť pochovaný do hrobu. Toto má byť znamenie pre tých, ktorí od pána Ježiša neustále požadujú dôkazy. A čo znamená toto? To znamená smrť pána Ježiša na dreve kríža. To znamená uloženie jeho tela do hrobu. To znamená, že láska je tá, ktorá sa obetuje. To je najväčšie znamenie a jediné ktoré Boh chce dať tým, ktorí stále nejaké dôkazy a znamenia žiadajú. Poznáme jednu otrastnú scénu, keď predstavený ľudu, ktorí žiadali od Ježiša znamenie, stoja pod jeho krížom a krutia s neveriacky hlavami vravia, iných zachraňoval a seba zachrániť nemôže. Ak je izraelským kráľom, nech zostúpi z kríža a uveríme v Neho. Ani tu, na mieste, kde Ježiš na nich je, hľadí a umiera z lásky, zákonníci nechápu Jeho posolstvo. Ako by chceli Ježiša žiadať, daj nám znamenie aj tu. A to znamenie je práve pred nimi. Neveria, lebo im chýba znamenie dôkaz, to, čo vidia, nepokladajú za nič. Pri vzkriesení pána Ježiša sa história opakuje. Namiesto viery veľkňazi neúspešným strážcom Ježišovho hrobu zaplatili a prikázali im, aby tvrdili, ako čítame u Matúša 28.13, v noci prišli jeho učeníci a ukradli ho, kým sme my spali, aby tieto slova povedali, kto sa ich pýtal, že kde je telo pána Ježiša. Ani to najväčšie znamenie kríža, vzkriesenie pána Ježiša na veľkňazov a zákonníkov nezobralo. Ľudia tvrdého srdca často z takýto zostávajú do poslednej chvíle. Pán Boh nám, bratia a sestry, dal svojho syna to najväčšie znamenie, nad ktoré už nie je väčšie. Veď keď niekto obetuje to najvzácnejšie svoj život, sám seba už väčšia obec neexistuje. Môžeme mu dôverovať, alebo môžeme sa vzoprieť a hľadať ďalšie znamenie. Tretej možnosti niet. Nečakajme, že sa stane ešte niečo mimo nás. Teraz sa má stať čosi v nás. Kto chce, hľadá spôsob, kto nechce hľadá výhovorku. Náš dôvod je Pán Ježiš Kristus. Náš spôsob je veriť, dôverovať Mu. Jeho slovu bez znamení a dôkazov. V priebehu dejín dal Pán Boh dosť svojmu ľudu znamení. Obriezka bola pre Izraelcov znamení zmluvy, že patria Bohu, spoločenstvu, s ktorým Pán Boh uzavrel zmluvu alebo krv baránka na dverách izraelských príbytkov v Egypte bola znamením, že dverami nevojdu do domu aniel smrti, lebo dom označený krvou baránka pod Božou ochranou. Takéto znamenia však chceli a chcú upriamiť našu pozornosť na to, čo Pán Boh povedal, slúbil a Jeho slovo nám zvestuje. A k záveru, tak ako sme začali s príbehom, aj ukončíme toto zamyslenie s jedným príbehom. Predstavme si teraz vodiča, šofera za volantom auta. Ako unáhlenie po voľnej ceste jazdí, keď kto si dvíha ruku a dáva mu znamenie, ukazuje, že nás chce zastaviť a má záujem cestovať s nami. Má na to právo a my mu môžeme zastaviť alebo pokračovať ešte viac dupnúť na ten plyn. Veď znamenie nie je barikádou blokujúcou jazdnú dráhu, ale je pokynom, je výzvou. Stáva sa, že ideme bez zastavenia ďalej, ako by nič, no v skutočnosti sa stalo to najhoršie. Ten neznámy na znamenie, ktorého sme nedbali, bol v našom živote Pán Boh. Nie väčšieho omilu ako nezastaviť, neotvoriť mu dvere, nepustiť ho k sebe, ako ísť životom bez neho. Niektorá spovedal, že kľúčka na našom srdci, na dverách nášho srdca je len z vnútornej strany, teda z našej strany. Pán Boh nám dal možnosť, aby sme my, otvorili dvere nášho srdca obrazne hovorené, dvere nášho života pre Pána Ježiša Krista. Znamenia, ktoré nám Boh dáva aj dnešný sviatok, zjavenie Krista Pána Mudrcom, je, aby sme sa k Pánu Bohu, Božiemu slovu, k Pánovej láske, darovanej nám Spasiteľovi Ježišovi Kristovi, navrátili. Otvorené srdce to rozpozná. Prozme o takúto otvorenosť, úprimnosť srdc, o živú vieru pre nás, pre naše deti, pre všetkých ľudí, s ktorými sa stretávame. Amen. priatelia, scénar dnešnej relácie sa naplnil. Sme radi, že ste nás sledovali až do tejto chvíle. Ešte raz vám do roku 2021 želáme všetko najlepšie. Pohodu dobrých ľudí vôkol vás, úspechy aj šťastie. A ako povedal rímsky lyrik Horácius Flacus, šťastie sa nemeria podľa peňazí, ale podľa zdravia a spokojnosti. Dovidenia o týždeň. Majte sa krásne.